soon. OK. Vážení televizní diváci, dovolujeme si vám predstaviť najnovší a najlacnejší, ako aj najprofesionálnejší projekt slovenskej kinematografie Blair Witch 2 alias Banda ožranov v Blair Witchskom lese. Práve sme sa dostali na miesto určenia, na planinku pri Blair Witchskom lese. Všetko začína byť tak, ako má, pripravené. Chlapci sa nám začínajú pripravovať na ťažkú úlohu. Prečo sme sa sem vlastne rozhodli ísť? Videli sme film Blair Witch a pomysleli sme si, že tí americkí ubožiaci si všetko vymysleli a spanikárili a žiadna čarodejnica neexistuje a aj to hodláme dokázať. Takže tuto máme hneď z kraja Marek Kubáň alias Kurče. Snaží sa robiť poriadok v stane. Tuto je jeho vedúci Richard Kladko. Ako vidíte, sme všetko slušní ľudia, žiaden bordel. Čo to som to tam zbadal, asi budeme za chvíľu končiť. A ešte predstavíme tuto posledného, Peter Turčan, bodyguard náš. Tuto je náš režisér. Režisér začína udávať tempo. Hej, a tu ešte je moja maličkosť, scenarista, Maťo Berhan. Ohniček začína byť. Pomaly sa nám stmieva. Prostredie je hrozné, fuj, mračná. Joj, to je humus. Vidíte, všetko tu je pripravené. Žiaden alkohol tu nemáme, ani nič podobné, takže budeme úplne trezví a žiadnej čarodejnice sa nebojíme. Takže máme hodinku po príjazde zhruba aj niečo a tu už sa chlapci nechali nalakať tým, čo vyfasovali od miestnych obyvateľov, keď sa im vypytovali na legendy o čarodejnici. Slivovička už padla, bohužiaľ, ani no, nevieme ako. A teraz sa ideme púšťať do Petrovej brandy, ktorý, aj keď sme nemali pôvodne v pláne brať alkohol, ale Petrovi nejakou náhodou spadla proste tá fľaška do tašky a už čo s ňou trepať ju naspäť, tak ju vypijeme teda, no. A bude to. Sme dali chlapci tu fachčia a bude po robote. A ešte by som sa chceli ospravedlniť, akože máme len jednu kameru, ale viete, ako je toto fakt nízko rozpočtový projekt. Sme radi, že sme zaplatili cestovné a proste sme radi, takže kamera je len jedna. Nie sme ako amici, aspoň nespanikaríme ako oni. Kamery tam nechali v lese a musela ich ísť hľadať národná garda. To my nenecháme nič na náhodu, to sa nebojte. Ohník horí na Kráľovej holi v Blair Witchskom lese. Vyzerá to tu fajne, začína sa nám stmievať. Uvidíme, čo nám prinesie prvá noc. Takže vážení, čas opäť pokročil, tak sa nám zotmelo. Začína tu hrať príroda všetkými farbami, tie tene. Medzi tým nám padla už aj Petrova fľaša, tak už tu pijeme tu už napri Ríšovi to. Ríšovi už objavil v rúbsaku akože slivku ešte tak. Pijeme to a chýba mi tu Kurča, kde je Kurča? A tu je Kurča, no a Kurča ten je triezvý chudák, lebo on
No nemůže piť, on bere ty tabletky, to by bylo zlé, to by se mu mohlo něco stát. A to nepije, to je... Jste tu všetci jak natrskaní a hlavně... Ale to je ty kokos, já jsem úplně trzvý, to je... Ono to je... Oje, to je ono, to Slováci, oje, to je koko, to je poprdeli tu. A to pijeme, to je, ale voda. Ohník, to je tuto, a ohník, pozrite se, jaký máme. Já jsem krvavoučka. Já tě mám rád, Petr, ty od teba chytím ještě. Já tě mám rád. Ohníček, pozrite se, čo si pletí jako pod nohy. Ještě sija, drevo máme nachystané. Pozrieme na zelené chlapce. Pohár vínka zaplácí. Chlapi, počuli jste ty zvuky? A ty se bereš, co napíš, ano zvuk, čo si ty byl. Keby si chtěl, aby si žádný zvuky nepočul. Srad na to, zase dalším vstup. Chalani, já potřebujem brzdu, pane Bože, tu je ta voda, Petr, když jsem dal. Kde je ta voda? Nevidno. Petr, veď tu ta voda nie je, kde si dával? To je kurva, tam je, čo si slepý do piče. Ty si bol natrskaný, po ceste, ty nevieš, kde si ju dal. Ja som ju neodliftroval. Ja tu mám chlás. Dával si ju do stanu? Hej. No, vážený, ja to vidím tak, že pôjdeme niekde do tých hor, ktorý tu v tej tme už ani nevidno a pôjdeme hľadať. On tak, ja, pozri chlapi, neviem, jak sa to stalo, ale tak ja, proste, no, nejak sa nám to vynklo trochu spod kontroly. A to je proste, vodu nemáme a musíme niečo piť, aby sme mali. A tak, ale Rišo, nepoď. No a tak sme sa dozvedeli od tých Dedinčanov, že tu niekde bude... Že tu niekde bude... Ja som sa s ním rozprával. Držubu, Martin. Čo je? Že tu bude voda proste niekde pri nejakej chatrči, alebo čo? No čo? Ja som sa s jedným chlapikom rozprával. On vravel, že je nejaká chatrč v lese a že kto ho nájde, tam sú nejaké kamene. Či tam je prameň. A že kto nájde kamene, že ten hneď zomrie. No nie. Ale blbo. A že po nejakej chvíli zomrie, že keď nájde nejaké kamene v tvare vagíny.